Musíš najprv tak vyvakať. G. D. Amol. Ne, amol. Tak, C. G. Amol. F. A F. Ja počkaj. C. Začína to C. A končí to. Počkaj, poďme od znova. Kedy už vidíš písanie? C, G, A, F. C, A, F, G. Ne, C, G, A, F, ty vole. Aha, áno. Nepačte. C, G, A, F. Ja budem diktovať, lebo je to mikrofón, ktorý aj tak ide do keľu. Počkaj, moment. My mobile phone is ringing. Ty si It's Mišo Stano. Tak vážený, tak Áno, haló? Keď už som teda tu, tak ja by som možno bez toho kvákadla, ale skúsim... Nasávku, no one však hore, keby si išiel do Funusu a prvá doprava a potom sa držíš vľavo a tam prvá brána, tam pôjdeš po tým takom... Nie, No, no však Sokolov. Na takú vianočnú notu a potom spravíme taký jam. Dobre. Aha. Vianočná nota. Dobre, poďme, lebo stejný za chvíľu. Oj, do piče. Tak. Zašíme to lightovo. Počkaj, ja si... Luky! Jeb na to! Luky, moc tam jebeš. Moc tomu jebeš! Jebe bubry. Neboj sa. Od rána jebe brány. Ovo, nechceš ísť ku mikrofónu. Dobre, ja som v pohode, takže... Dobre, ja som... Však ja sa chytím, tak začínam... Ešte nehraj. Teraz Olo dá prvú strofu a potom pôjde refrén a potom sa všetci napojíme. Strofu. Stretol som ťa na prechode a v rukách mám už iba tie skurvené drobné. Ty mi vravíš, chlapče, neboj, bude to boj, ale môj klitoris je dneska iba tvoj. Si kurva prašivá, ty si kurva prašivá. Strašne pichlo, ona vraví. Chcela som ísť s tobou a tak prepáč. Mám tam do biela rozhavený kutáč. Je to kurva prašivá. Je to kurva prašivá. Je to kurva prašivá. Je to kurva prašivá. Keď udrela jeseň, kúknem na kokot a tu je pleseň. Bože, jako bod, bola to kurva prašivá. Nakazila ma neznámou chorobou, ale majú celá dedina. Je to kurva prašivá. Je to kurva prašivá. Je to kurva prašivá. Je to kurva prašivá.
Je to tak? Svrbí ma vták. Preto poviem to presne tak, ako to cítim, ako to vidím. Je tu mrak. Mrak zo spotených pazúch, ktoré lezú von. A ja idem na jeden kurvie vhod. Kurva prašiva tu bola vždy. A bude tu aj na